شیرانی و شیخنم. Osvetli svoj tieň. Rádio Lumen. Občianske združenie Divé maky pomáha talentovaným rómskym deťom. Takto by sa jednou vetou dala zhrnúť téma dnešnej relácie Svetlo nádeje. Rozvinieme ju s Barborou Kohútikovou, správkyňou rovnomennej nadácie, ktorá nám predstaví aktuálne projekty a aj možnosti podpory. Kým ju pustíme k slovu, ešte informácie o tom, že technickú stránku relácie zabezpečuje Marek Rimovci, hudbu vybrala Diana Rauchová a otázky kladie Dana Jacečková. Divé maky podporujú od roku 2005 nadané rómske deti. V rámci organizácie máme štipendijný program, kde financujeme tým deťom náklady na štúdium, ale nie je to len o preplácaní výdavkov. V regióne máme 12 tútorov, väčšinou sú to vysokoškolsky vzdelaní Rómovia, ktorí pracujú s rodinami detí aj s deťmi a monitorujú teda ten prospech a ten progres tých detí. Ako ste sa vy dostali vlastne k tejto práci? Tak k tej sociálnej oblasti som mala vždy veľmi blízko. Vysokú školu som vyštudovala sociálnu prácu a moja prvá práca bola s utečencami. No a po 2 rokoch tejto práce som išla do ziskového sektora na pol roka a v tom období, keď som už zistila, že pre mňa teda ten ziskový sektor nie je, tak ma oslovila Vladka Dolníková s touto myšlienkou založiť štipendijný program pre nadané rómske deti a teda od roku 2005, čiže už 8 rok takmer v podstate robím túto prácu. Aký je hlavný rozdiel medzi ziskovou a neziskovou sférou, keby sme sa na to pozreli z takého aspektu uspokojenia človeka? No tak pre mňa má neziskový sektor veľmi, veľmi veľký význam práve v tom, že má ten ďalší rozmer. Že síce nevytvárame zisk, na jednej strane myslím ten finančný, ale na druhej strane ten zisk pre tú spoločnosť myslím, že je ešte väčší, ako vytvárajú tie finančné alebo tie ziskové organizácie. Má to ten rozmer tej radosti, vidí človek tie výsledky, nerobí to pre peniaze, nikto na tomto nezbohatne, pokiaľ to robí čestne a poctivo, ale ten výsledok, tá investícia vlastne do tej spoločnosti alebo do toho rozvoja tej spoločnosti je neoceniteľná. Čím vás osobne oslovuje rómska problematika? Rómska problematika ma, priznám sa predtým, ako som začala robiť Divé maky, nejak obchádzala. Vnímala som ju len v tom zmysle, že teda mala som nejakých priateľov zo školy, ktorí boli Rómovia ešte počas základnej školy, ale v zásade som to neriešila. No keď som začala robiť túto prácu, tak som začala Rómov spoznávať a zistila som, samozrejme narazila som aj na vlastné predsudky, o ktorých som predtým nevedela a zistila som, že sú to v podstate ľudia ako my, len sú takí troška iní. Majú trocha iné priority, sú takí živelnejší, radi si užívajú ten život a preto možno, že Rómovia a nerómovia si teda častokrát nerozumejú, lebo tie priority sú iné, ale sú to strašne krásni ľudia. Povedali ste, že ste vlastne mali v istom čase predsudky. Akého druhu? Aké konkrétne? No, mala som tie tradičné predsudky, ktoré majú ľudia, ktorí sa nestretávajú s Rómami, že v podstate som ich viac menej tiež hádzala do jedného vreca, že napríklad že nedokážu študovať na vysokých školách, že nemajú na to, aby dosiahli také pozície nejaké profesionálne ako doktor, ako neviem, spisovateľ alebo ekonóm alebo právnik a v tom som sa teda veľmi mýlila, pretože Rómovia sú naozaj takí istí ľudia ako my, len potrebujú dostať šancu. Názov vášho občianskeho združenia Divé maky je veľmi pekný. Prečo ste si vybrali práve toto? My sme najprv mali pracovný názov Deti vetra. To bolo také, čo vystihovalo ten náš štipendijný program alebo tie naše deti najviac. Ale v podstate Deti vetra už funguje, tento názov v iných súvislostiach. Tak potom sme sa tak zamýšľali, čo nám tí deti tak najviac evokujú. A v podstate, alebo tí Rómovia. A v podstate sme nejakým spôsobom prišli, že ten kvet divého maku rastie v tom poli našej majority. Výtrča tam je jedinečný, je krásny, ale je veľmi krehký. Po odtrhnutí hneď v podstate zvedne. Dokážeme ho presadiť len tak umelo do kochlíka a tam ho pestovať. Takže tou nespútanosťou, krásou a tou krehkosťou.
Vy ste už spomenuli, že ste vznikli v roku 2005, dnes máme rok 2012. Kam ste sa za tých 7 rokov posunuli? Keby sme to brali po tej praktickej a možno aj po takej tej duševnej stránke. Tak po tej praktickej stránke my v podstate v súčasnosti zastrešujeme 71 detí, začali sme s 30-kou, našimi rukami alebo štipendijným programom prešlo viac ako 200 detí. A teraz konečne po tých už 7 rokoch celých, vlastne začali sme 8 rok, sa objavujú prvé naozaj významné výsledky. Máme prvých vysokoškolákov, absolventov nášho programu, dokonca jeden chlapec je aj na medicíne, teraz v septembri začal študovať medicínu, že skoro všetky deti máme na stredných školách, tie, ktoré nie sú na stredných školách, sú na základných. Takže štipendijný program, aj celý ten systém divých makov ukázal vlastne výsledky naozaj, že keď sa pracuje, dá sa šanca a podporí sa troška aj finančne tá rodina alebo to dieťa, tak potom to v podstate dosahujú veľké výsledky tie deti. Z tej osobnej stránky myslím si, že som taktiež dozrela za tých 8 rokov v rámci tejto práce, že som pochopila veľmi veľa vecí, čo je naozaj v živote dôležité, tak som si utriasla priority. Ak človek sa venuje rozrastajúcej organizácii, treba tam logistiku, systém, všetky tieto veci, tak sa občas stáva, že už nemá nejako až tak veľa času na to gro, na tú podstatu, kvôli ktorej a s ktorou vlastne začínal. Ako je to u vás? Dostávate sa občas aj do terénu? Máte naozaj kontakt s tými rodinami, ktorých deti podporujete? To je veľmi dobrá otázka, pretože toto je pravda. Ja si, chvála Bohu, udržiavam kontakt s terénom pravidelne a raz za mesiac chodím do rómskej osady v Jarovniciach. Tam máme veľký projekt, ktorý sme spustili v roku 2009 a máme tam zapojených 80 detí do našich aktivít. Tiež tam fungujú regionálni tútori, ktorí sú tam takmer na dennej bázi. Čiže ja ich tam chodím raz za mesiac pozrieť, skonzultovať problémy, navštíviť rodiny. Takže toto je môj kontakt s terénom, ktorý si stále udržiavam. Takže je to veľmi dôležité, aby sa nestalo z toho to, keďže ja som správkyňa, aby som bola len pri počítači, aby som riešila len projekty, čísla, prípadne fundraising, vyúčtovania, ale aby som naozaj nestratila ten kontakt s terénom. To odporúčam každému, kto robí v tejto oblasti. Ja ponúknem teraz našim poslucháčom trošku vizuál. Vysoká štihla blondína, veľmi pekná, príjemného výzoru. Možno sa tak natíska trošku otázka, že ako vás vlastne v tom teréne tí ľudia prijímajú, keď tam prídete, pretože pôsobíte takým dojmom krehkej kvetinky, ak to tak môžem povedať, ale keďže sa touto problematikou zaoberáte dlhodobo, až tak veľmi to pravda zrejme nebude, že ste krehká kvetinka. Skôr by som povedala, aj ostatným ľuďom poradila, keď budú teda mať kontakt s Rómami, treba byť autentický. Takže tu treba jednoducho rešpektovať ich naozaj otvoreným srdcom. Netreba tam chodiť s nejakými tými výraznými predsudkami alebo hrať tam nejaké divadlo milej pani. Treba byť sám sebou, zostať sám sebou, oni to vycítia, keď je niečo na nich hrané. A v podstate ja som si vybudovala u nich asi taký prirodzený rešpekt, tak ako ja rešpektujem ich, tak oni rešpektujú mňa. No a čo sa týka detí, tak to je celkom vtipné, lebo vždy, keď idem do osady, tak tým, že teda som blondína, tak buď na mňa vykrikujú Ďurianová, alebo na mňa vykrikujú Angelika. Takže oni si ma v podstate priradili k tým bytostiam alebo postavám, ktoré vidia v televízii, takže pre deti som teda buď Angelika, alebo teda nejaká moderátorka. Trošku celebrita možno. Áno. Poďme sa teda pozrieť na konkrétne projekty. Môžeme začať tým, ktorý ste spomenuli, že ste spustili v roku 2009 v Jarovniciach. No tak v tomto projekte sme zapojili okolo 100 tých detí, ktoré chceli a mali aj potenciál alebo nejakým spôsobom chceli študovať ďalej na stredných školách. Podstatou tohto projektu je to, aby sme dali šancu deckám z rómskej osady, z najväčšej rómskej osady, nielen na Slovensku, ale hovorí sa, že aj v strednej Európe, aby mohli ísť študovať na stredné školy. Tam v Jarovniciach to funguje tak, že decká po ukončení povinnej školskej dochádzky idú automaticky na sociálne dávky. Dievčatá si zakladajú rodiny a aj chlapci vo veľmi skorom veku a jednoducho už nepokračujú štúdiu. S tou základnou školou nám vzniká samozrejme generácia nezamestnateľných Rómov. Tí rodičia si neuvedomujú, keďže takto žijú po generácie, keďže tak žili aj ich rodičia a zase ich starí rodičia, že tento systém nie je zdravý. Keďže tých vyše 5000 ľudí v tej komunite žije takto, tak tí decká nemajú víziu, že by to mohlo byť inak. A my sa im snažíme prostredníctvom tých našich rómskych tútorov, ktorí tam pracujú 4, ukázať, že dá sa to aj inak. Že keď sa ide pokračovať na nejakú školu, že môže získať aj to zamestnanie, že není to len o tom v podstate po základnej škole ukončiť a ísť na sociálne dávky a maximálne raz za čas robiť nejaké aktivačné práce, ale my otvárame troška iné možnosti.
O tom je ten projekt. A tými aktivitami, akými to dosahujeme, tak to sú tak vzdelávacie, voľnočasové, ako aj integračné. Snažíme sa ich vyťahovať čo najviac z tej rómskej osady, či už do Prešova, alebo do Bratislavy, aby sme im ukázali aj, že existuje niečo iné, nejaký život iný, aby sa mohli aj ťahať za niečím. Sale vas, candamente trailo de lo baro, vas densa, sale vas, candamente trailo sunto ducho, vas densa, sale vas, candamente trailo de lo baro. Vy ste sama spomenuli, že jednoducho nie je úplne ľahké presvedčiť ich o novom štýle života, tak by ma zaujímalo, s akým pocitom a s akými reakciami sa stretávate u nich, keď vlastne prídete s takouto novou progresívnou vecou. No, je to práca na dlhé trate. My sme zvolili dobrú metodológiu s tým, že naši zamestnanci, terénni sociálni pracovníci sú Rómovia. Sú vysokoškolskí aj stredoškolskí vzdelaní, podľa toho, ktorí, a tí pôsobia ako vzory pre tú komunitu. Ja pre tú komunitu nie som vzorom, pretože vždy je ten argument, že ja som nerómka, narodila som sa v meste, je to úplne iný život, majú pravdu. Ja sa nemôžem porovnávať, moja štartovacia čiara bola iná, ako je štartovacia čiara detí z rómskej osady. Ale naši rómski tutori pochádzajú práve z toho prostredia. Niekto im dal v minulosti šancu a niekto im zaplatil cestovné výdavky, nejaký internát, nejaký strýko alebo nejaký učiteľ a tým pádom sa vypracovali. A v podstate to je ten kľúč, že oni pôsobia cez seba, rozprávajú ten životný svoj príbeh a rozprávajú tým rodinám, ako vlastne sú úspešní, kto im dal šancu a akým spôsobom sa oni vypracovali. Napriek tomu, že sú tiež z rómskych osad alebo z komunít, všetci tí naši tútori. Nakoľko sledujete, ako sa s rómskou problematikou vysporadúva štát? Toto bude asi taká celkom citlivá otázka. V poslednej dobe sa mi začalo celkom páčiť, že sa začali sú snahy o koncepčné riešenia. Doteraz za tých 7 rokov som to bohužiaľ nevidela. Je škoda, že niektoré veci nezačali už skôr. Podľa mňa je veľkým problémom napríklad to, aspoň to, s čím sa my stretávame v práci s našimi deťmi, že nie je tá povinná predškolská dochádzka. Tie detičky chodia v 7 rokoch do prvého ročníka a prvýkrát
v živote častokrát vidia pero, ceruzku, nožničky a tým pádom ostatné deti už dávno vedia si napísať svoje meno. Už sa nebavíme ani o tom, že vedia kresliť, že vedia strihať s nožničkami a tieto veci. Takže tieto detičky sa prvýkrát v podstate 7 rokov stretávajú s takýmito základnými vecami, ktoré už dávno mali vedieť a tým pádom už nevedia nadviazať na to vyučovanie tak ako ich rovesníci. Takže toto je taká vec, ktorú keby náš štát naozaj urobil nielen pre Rómov, ale celkové pre sociálne slabé skupiny, že jednoducho musí to dieťatko v tých 5 rokoch nastúpiť do tej škôlky a naučiť sa tie základné zručnosti. Myslím, že toto by veľmi, veľmi pomohlo. Taká základná vec. Pokiaľ ide napríklad o také úvahy, ktoré sa vyskytli, že brať tých detí z rómskych osád a dávať ich na internátnu výchovu. Ako vnímate napríklad takýto návrh? Vnímam to tak, že matke nemôžeme zobrať dieťa. Je úplne jedno, či je to Rómka, alebo nerómka, alebo či je z takých alebo onakých pomerov. Musia s tým rodičia súhlasiť a musia byť o tom presvedčení. My sme proti akýmkoľvek násilným metodám brania detí na internáty. Napriek tomu, že my ako majorita si myslíme, alebo respektíve máme názor, že by to bolo pre tie deti najlepšie. Pre tie deti je najlepšie byť so svojou mamou, so svojimi súrodencami a so svojou komunitou. Je na nás, aby sme im skôr pomáhali v tom prostredí, v ktorom vyrastajú, než ich umelo vytrhávať a brať od tých rodín. Takže naša práca je skôr taká, že rodičov my presvedčíme takými nenásilnými metodami, že preto dieťa v tých 15 rokoch alebo 14, keď skončí základnú školu, je najlepšie ísť študovať do mesta. To znamená väčšinou, ale že musí ísť na internát, lebo teda v tých rómskych komunitách sú častokrát dosť ďalej od najbližšieho mesta. Takže v tom prípade áno, ale keď to nie je vzdialené od toho mesta a dieťa chce zostať so svojou rodinou a dochádzať do školy, tak to podporujeme takisto. Poďme sa pozrieť na jednu z možností podpory týchto detí a to je váš štipendijný program. Na akej báze funguje a môžeme si potom aj na nejakom konkrétnom prípade ilustrovať, ako sa vlastne vyvíja u jedného konkrétneho dieťaťa. Tak štipendijný program funguje nasledovne. Vstup do programu majú deti do 16 rokov, od 7 do 16 rokov. Takže každý marec, každý rok robíme talentové skúšky, respektíve prihlášky do programu. My sa nezaoberáme len talentami, ako som spomínala, máme teraz chlapca v medicíne. Pre nás talent znamená aj to, že to dieťa je talentované na štúdium, čiže nie sú to len tie športovo-hudobné, spevacké talenty. Po vstupe do programu v podstate tých detí ešte vyberá vlastne komisia, ktorá je zložená teda aj z tútorov, aj z umelcov, aj z pedagógov, aj zo správnej rady, ktorá je v Divých makoch. Ohodnocujeme tie prihlášky, pozeráme sa na štúdium, pozeráme sa na motiváciu toho dieťaťa, a pozeráme sa na to, čo nám to dieťa o sebe pošle alebo napíše. Dôležitou časťou tohto prijímacieho procesu je návšteva v rodine. My za každým jedným dieťaťom ešte predtým, ako ho príjmeme do programu, ideme priamo do rodiny. Tam sa porozprávame s rodinou a vysvetlíme im pravidlá fungovania programu. S tým sa musia stotožniť, aj nám teda podpisujú papiere s tým, že súhlasia, aby dieťa bolo zaradené a súhlasia s podmienkami, pretože každý program má aj podmienky. Medzi tie základné patrí napríklad to, že musí dieťa chodiť pravidelne do školy, nesmie jednoducho svojvoľne vynechávať vyučovanie bez ospravedlnenia, bezdôvodne, musí chodiť na financované aktivity. Máme také pravidlo 3-krát a dosť. Keď 3-krát vlastne dieťa poruší hrubo pravidla programu, tak samozrejme nie je automaticky vylúčené, lebo tie okolnosti sú rôzne, prečo to dieťa porušilo, ale ide hneď tútor urobiť špeciálny výjazd do rodiny, sadne si s tou rodinou, porozpráva sa s nimi, čo je ten dôvod, prečo to dieťa neprišlo na tie aktivity opakovane a snaží sa urobiť nápravu. Až v tom krajnom prípade vlastne vylúčujeme dieťa z programu. Aké sú to tie špeciálne financované aktivity? Financujeme hlavne všetko, čo sa týka vzdelania a rozvoju toho talentu dieťaťa. Každé dieťa má svoj vlastný rozpočet šitý priamo na mieru. Máme napríklad deti, ktoré majú vyššie rozpočty, alebo už študujú na internátoch, alebo že študujú na školách, kde bývajú na internátoch, tak tam tie internáty sú pomerne drahé. Je tam strávne, je tam internát, sú tam nejaké školské pomôcky, je tam cestovné, je tam pedagóg, je tam doučovanie, prípadne pri hudobných talentoch hudobný nástroj, pri športovcoch nejaké športové potreby, oblečenie a podobne. Čiže je to naozaj veľmi individuálne. Každé dieťa však musí študovať na škole, to je podmienka programu. Sú deti, ktoré sa vám do toho programu prihlásia, ale zrejme situácia funguje aj tak, že nie všetky o tom vašom programe vedia, možno žijú práve v prostredí, kde sa k ním zvonku nedostávajú takéto informácie. Akým spôsobom riešite túto situáciu? Stáva sa aj to, že chodíte a vyhľadávate talentované deti?
V tom prvom roku, keď sme vyberali deti, sme urobili celoslovenské talentové skúšky. Oslovili sme krajské školské úrady v 3 krajoch, to bol Nitriansky, Banskobystrický a Prešovský. A tam sme oslovili školy, že keď majú talentované rómske deti, nech nám ich prihlásia. Učiteľky boli veľmi aktívne, za čo im veľmi ďakujem, a prihlásili nám okolo 100 detí a to sme urobili vlastne celoslovenské talentové skúšky. Išli sme priamo do škôl a v tých školách sme v podstate vyberali tie deti. Predviedli sa buď talentovo alebo vysvedčením, alebo teda povedali nám niečo o tej motivácii, prečo chcú vstúpiť do programu. To bolo také najkrajšie obdobie. Teraz to už robíme tak, že vyberáme vlastne deti na základe prihlášok, ktoré nám pošlú. Väčšinou ich prihlasujú učitelia alebo mimovládne organizácie, ktoré pracujú s Rómami. A na to, aby sa dozvedeli vlastne čo najviac, tak každý rok, vždycky v tom marci, oslovujeme všetky základné školy, kde chodia rómske deti, listami, mailami, že teda nech nominujú nejaké talentované rómske deti, a takisto oslovujeme mimovládne organizácie. Snažíme sa aj cez médiá nejakým spôsobom šíriť tú správu, že prijímame ďalšie deti do programu, a taktiež naši terénni ľudia, tí 12 regionálni tútori, rozširujú túto informáciu a rozdávajú prihlášky kade tade. Takže snažíme sa tak rôzne. Nestalo sa vám ešte, že tých talentovaných detí bolo viac ako vaša kapacita pomôcť? Vždy sa nám to stane. Vždy je viac detí prihlásených ako kapacita programu, ale to je asi pri každom štipendijnom programe, si myslím. Potom rozhodujeme naozaj podľa naozaj najväčšej potreby. Keď to dieťa nastupuje v septembri napríklad na internát a má aktuálne, keď nezaplatí internát, tak jednoducho nemôže nastúpiť, tak to má prioritu. Než dieťa, ktoré chodí na základnú školu a potrebuje napríklad na základnú umeleckú školu 100 eur ročne, povedzme. Takže potom robíme takú podľa tých naozaj priorit. Nemôžeme pomôcť každému, aj keď veľmi chceme, ale väčšinou tie decká, ktoré to naozaj potrebujú, tak tú pomoc dostanú. Našli sa medzi týmito deťmi zrejme aj také, ktoré vám nejakým špeciálnym spôsobom prirastli k srdcu, alebo ktoré vás oslovili do takej miery, že to bolo naozaj úžasné a príjemné prekvapenie? No, tak je ich veľa. Ja mám strašne rada všetky naše deti. To možno niekto povie, že tak to nemôže byť pravda, ale u mňa to teda pravda je. Mne robia strašne veľkú radosť. Ja ich stretávam 4-krát do roka, všetky deti zo štipendijného programu, na letnej akadémii a na našich workshopoch a koncertoch. A tam v podstate my možno máme taký ľudský vzťah vybudovaný. Už chodia sa chváliť, aké majú výsledky, alebo prípadne ich pohaním, že čítala som, že prepadáva z nejakého predmetu a že to musí vyťahnuť. Takže mne prirastlo strašne veľa detí k srdcu, ale možno, že tak najviac mi prirastli tí, ktorí sú v programe od roku 2006. Máme napríklad teraz dievča, ktoré je z Tekovských Lúžian a ktoré sme zobrali ako 15-ročnú, ešte takú puberťáčku, ktorá nevedela ešte, čo chce, a dnes je v podstate prijatá na VŠVU. Talentové skúšky urobila ako najnadanejšia výtvarníčka, takže napríklad to, alebo ten náš lekár mladý, že máme prvé dieťa z programu štipendijného, ktoré to dotiahlo tak, že od septembra začalo študovať medicínu v Košiciach. To je pre mňa neuveriteľné, my sme ho prijali ako cimbalistu. Takže človek si myslí, že no tak vy máte, častokrát počujeme takú kritiku, že vy sa zaoberáte len talentami. Lenže práve cez ten talent, to je tá pomyselná mrkvička, ktorú pred nich ťaháme na to, aby študovali. Že jednoducho im umožníme rozvoj toho talentu len vtedy, ak chodia pravidelne do školy. Kúpime im radi ten hudobný nástroj a im pomôžeme, ale najprv musia mať školské výsledky. Takže jedno s druhým, talent so vzdelávaním veľmi úzko súvisí. Akú máte skúsenosť s tým, že práve tento váš projekt a spôsob, akým pristupujete k týmto talentovaným deťom, pomáhajú búrať predsudky v takom, keby sme to zobrali, globálnom meradle? No, my sa snažíme robiť viacero aktivít na búranie spoločenských predsudkov. Na takú najväčšiu, ktorú by som povedala, čo robíme, je raz za rok festival Cigánsky Bašável, ktorý je určený tak pre Rómov, ako aj pre neromov, ale chodia hlavne neromovia. Ako máme veľmi veľa rodín s deťmi. To bolo tento rok v auguste, sme mali viac ako 4,000 ľudí, návštevníkov, ktorí prišli podporiť túto rómsku kultúru, a tam sa snažíme prezentovať rómsku kultúru samozrejme pozitívnym spôsobom. Sú tam rómske kapely z celej Európy, sú tam umelci, remeselníci, rómska kuchyňa, nejaké rómske výrobky, handmade, a samozrejme vystupujú tam deti z divých makov. A tento rok sme mali takú myšlienku spájania, to bola hlavná myšlienka festivalu Cigánsky Bašável 2012, a spojili sme rómskych umelcov s nerómskymi. Takže naše napríklad deti z divých makov vystupovali na pódiu s jazzmenmi ako Oskar Róža, Anita Soul, Martin Valihora, a urobili spolu taký špeciálny projekt, takisto ako s Láskym z Paris. Takže
že títo umelci sa snažia im tiež slovenskí umelci známi pomáhať tým, že sa spájajú s nimi na tom pódiu a že šíria tú myšlienku spájania, že aj ich fanúšikovia a podporovatelia potom začnú troška rozmýšľať inak. Takže snažíme sa pôsobiť rôzne. Mali sme aj kampaň, volalo sa to kampaň Pelé, nesúď podľa obalu, a to bol taký komiks, ktorý nakreslil Danglár, známy komiksový otec komiksu. A je to príbeh nášho chlapca z Divých makov, ako sa stretával vlastne s predsudkami, keď nastúpil na strednú školu. A malo to veľmi dobré ohlasy, bolo to hlavne na internete. Takže za rok aspoň 2-3 krát buď nejakú kampaň, nejaký koncert alebo nejakú výstavu, kde sa snažíme pozorňovať na to, aké ešte máme rezervy v tých našich predsudkoch. My si na záver povieme internetovú adresu, na ktorej nájdu všetky informácie o vašich projektoch, o tom, ako sa vám darí, aj o jednotlivých deťoch, ktoré podporujete. Ale myslím si, že by sme ešte mali rozhodne, aj keď čas nám ubieha, stihnúť možnosti podpory, možnosti, ako môžu prispieť buď finančne ľudia, alebo nejakým iným spôsobom. V súčasnosti pripravujeme niečo nové pre ľudí, ktorí sa chcú naozaj zapojiť, pre tzv. Drobných darcov. Doteraz to bolo tak, že každý darca podporoval jedno dieťa, ale tie rozpočty sú okolo 600 až 3000 eur ročne na jeden školský rok tých detí. To si každý dovoliť nemôže a preto sme teraz urobili možnosť, že môžu ľudia prispieť aj menšou čiastkou priamo cez našu web stránku divemaky.sk, kde vedia priamo prispieť na konkrétne dieťa alebo na konkrétny projekt kľudne už od 5 eur. Samozrejme, že budeme radi, keď sa ľudia zapoja tak finančne vlastne, že podporia naše projekty, aby deti mohli ísť na letnú akadémiu alebo na workshopy, ale takisto nám môžu ľudia pomôcť ako dobrovoľníci. My veľmi vítame aj dobrovoľnícku pomoc pri organizácii akcií letnej akadémie, workshopov, kde môžu tí dobrovoľníci pomáhať ako nosiť nejaké veci, organizovať, ako aj pracovať s deťmi, teda mať nejaké workshopy s nimi, nejakým spôsobom ich posunúť ďalej, ukázať im niečo, čo oni vlastne robia, čo by tie deti motivovali a posúvalo ďalej. Takže zapojiť sa môžu aj finančne, aj dobrovoľnícky. Ešte raz teda internetovú adresu www.divemaky.sk a sme samozrejme aj na Facebooku fanpage Divých makov. No a teraz ešte úplne na záver, čo by ste vášmu občianskemu združeniu Divé maky zaželali do tej najbližšej budúcnosti? No, ja želám hlavne všetkým divým makom, to sú teda naše deti, aj všetci zapojení, aby sa im tento školský rok veľmi dobre darilo a dúfam, že budeme mať zase úspešných maturantov budúci rok a želám všetkým deckám, aby sa im splnili všetky sny, za ktoré tak bojujú a pracujú tvrdo. Ja už len dodávam meno nášho hostia, ktorým bola Barbora Kohútiková, správkyňa Divých makov, a mená tých, ktorí reláciu Svetlo nádeje pripravili. Hudobná redaktorka Diana Rauchová, technik Marek Rimóci a od mikrofónu vám pekný zvyšok nedele praje Dana Jacečková. Le pralea tu petto già, le pralea me tutti cava, apsora mandar giuliana, o de vlave some kerčo, piro šero di lignarča. Giuliana, o de vlave come kerčo, piro šero di lignarča.